Na úvod začneme tým, že vlastne je to pre teba druhá reprezentačná akcia v kariére. Si členom druhej peťky, čiže vnímaš ten možno svoj taký skok kariérny. Tak som rád za to, že ma sem zavolali a budem sa snažiť robiť všetko preto, aby som tu ostal a dostal sa do tej 20-ky, do toho projektu. Keby ti niekto povedal vo februári, že bude o 2 mesiace v reprezentácii, verol by si to? Tak určite nie, lebo je ťažké sa tam dostať a predsa snažil som sa a dúfal som, že ma to zoberú a som tu zatiaľ. No. Potešil zrejme celý tým, ktorý skončil na 3. mieste iba o horšie skore za zápasu proti Čechom. Prekvapili ste možno sami seba, akým spôsobom ste dokázali vzdorovať najmä tie prvé dva zápasy? Tak povedali sme si v kabíne proste, že budeme dodržiavať to, čo nám tréner povedal a snažili sme sa hrať naplno. A chceli sme vyhrať každý deň zápas. No. Videl som, kde je svetový hokej, videl som Fínov, Čechov, Rusov, boli to ťažké zápasy a zoberiem si to najlepšie proste.